Ja som nebola, priznám sa, mám svoj vek, mám onkologické ochorenie, môj muž má 85 rokov a my sa nevieme dostať na miesto, kde by sme sa mohli očkovať. Kde by sme sa mohli očkovať. No tak, ale vraj je voľné miesto v Sníne a na Novom Zélande, takže rozmýšľame, že kde sa dáme. No, mali sme tenis, no, vieš. Keď sme pritom, ja som sa pokúsal zaregistrovať v Dunajskej Lužnej Bratislave ako 75 plus, keď to vzniklo. Ano. Nedalo sa. Syn niečo mi hovorili, že v Trenčíne sa pokúsi. A nakoniec som telefonicky hovoril s jednou kamarátkou, áno, to popodí, ja to zaregistrujem, kedy by si chcel a tak, môžeš vtedy a vtedy. A ma zaregistrovala prisávačku o týždeň v piatok, no, lebo vo štvrtok budeme asi tu, v Malackách, voľné miesto. No, takže predstav, pôjdem do Malaciek. No samozrejme, no, z Malaciek ja tam nezostanem. Ola, no, tak pozri Malacky. Nie, aj to. Ale tu je... Naozaj, treba takto. No. Ja som napríklad včera bol očkovaný. Neviem, či to vidieť. Vidieť, no. A Jareku, čo je na vás ukáž niečo očko? Také od rána? Mne to dcéra vybavila k narodeninám. Cez internet sme sa dá prihlásiť. Ale dobre, to je najlepší dar. No čo tak ešte to musíš chvíľu... To musíš počkať vlastne teraz. Musíš počkať niekoľko týždňov. No, a potom zaznám. Volá, kedy by si k narodení nám dostal Kristýr.